Madonice opäť ožili športom. Tradičné cibuľové slávnosti nahradil pre pandémiu cibuľák, teda beh na 6 a 10 kilometrov, začínalo sa rozcvičkou. Prišla som z Bratislavy a keďže teraz veľmi málo behol, tak som rada, že som sa niekde von dostala aj mimo. Ako prví vyštartovali na zmenšenú verziu cibuľáku na tamojšom minovenom štadióne tí najmenší, tak povediac v petách im boli dorastenci. Samuel Bel, Belanský. A odkiaľ si bol? Z Piešťan. A vyhral si teraz? Áno. Odkiaľ si ty? V Hornorbe. Pri Trnave. Aneta Polakčíková. Z Madrid. Dominik Šelo. 3, 2, 1, 4! Po vyhodnotení drobcov išlo do tuého, na štarte sa zišlo dovet na 300 športovcov, na cibuľáku popri váhu bežali v rôznych kategóriách. Na svoje si prišli aj chodci. Som Tomáš Jakubík. A boli ste prvý vlastne teraz? Na 6 kilometrovej trati. Dagmar Vargová. Prvá celkovo zožije na 6 kilometrov. Kakáš Tibor. Prvé miesto v kategórii M40, ale aj asi celkovo. Burzová Martina. Z Bratislavy. Lesky Runners Club. Ingrid Princová. Nordic Walking, neviem, či má kategórie ženy a muži. Bola som medzi ženami prvá a štvrtá celkovo. Jaroslav Ego, došiel som z Trnavy, kde v podstate robím sprievodcu Nordic Walkingu, ktorého som si spravil samozrejme. Dúfam, že si spravím aj inštruktora, čo bude niečo lepšie. A chcem tento šport posúvať v Trnave a v okolí čo najďalej. Kým dospelí testovali svoju zdatnosť, mladí sa oddávali penovému kúpeľu. Príprava podobného podujatia zabrala Madoničanom celý rok. Nevzdávajú sa, už teraz plánujú tretí ročník. A robíme to popri práci, takže stálo to veľa hodín práce, veľa úsilia zohnať sponzorov, aby sme teda mali aj peknú tombolu, pekné ceny. Je pripravený pre všetkých aj gulášik dobrý, tombola, máme sponzorov vynikajúcich, hopy, javis a tak ďalej. Skutočne si myslím, že si prídu na svoje. Popoludne patril Madonicia hudba tradičnému cibuľovému parkúru na tamojšom PVOD. Aj v organizácii behu mali prsty družstevníci. Prišiel na ňa aj šéf slovenských poľnohospodárov. Neskutočne sa teším, že v osobe Olivera Šiatkovského, predsedu družstva v Maduniciach, máme človeka, ktorý spájal nielen to poľnohospodárstvo, ale aj ten taký spoločenský život k dedine. A tým, že Oliver je môj dlhoročný dobrý priateľ, tak som si prišiel zabehať. Neskutočne som rád, že takáto akcia tu na je, spojené s cibulou. Takže výborné, ďakujem. Cibula tento rok, myslím si, že sa nám urodila veľmi dobrá, tak pevne verím, že aj takéto podujatia, aj s takýmito ľuďmi, s takýmito hostiami, či už na tom behu, alebo inde, budú do budúcna topka. Bežecká komunita je na považí silná, už 20. septembra sa zíde u madunických susedov vo vedľajšej obci Drahovce. Tamošia Drahovská desiatka tam oslavuje 43. ročník a už teraz sa vraj mnohí z Maduničanov tešia na to, ako to domácim natrú. Tak teda športu zdar, priatelia. Z Maduníc, Viliam Šuška.